iGenius je tým nadšencov venujúci sa aj technológiám. Už nejaký ten piatok učíme ľudí, ako používať Apple zariadenia. Každé školenie je vždy o niečom inom, tak ako aj každý z nás. Všetci sme jedineční a každý má svoje vlastné potreby. Nikto z nás však nemá čas na zvyš. Preto sme v iGenius vyvinuli školenie na mieru. Neustále hľadáme nové možnosti, zdroje či aplikácie, ktoré umožnia našim klientom využívať ich aj zariadenia rýchlejšie a efektívnejšie. Naša práca začína už pred školením. Vypracujeme analýzu, podľa ktorej identifikujeme, aké know-how konkrétnym klientom odovzdať. Môžete si vybrať, či bude školenie prebiehať u vás doma, v kancelárii, kaviarni, online alebo aj na lavičke v parku. A nie len to. Rozhodli sme sa vytvoriť interaktívnu znalostnú databázu, pomocou ktorej sa môžete k danému riešeniu kedykoľvek vrátiť. Pre prípad, že by ste niečo zabudli. Je vzrušujúce sledovať, ako technológie menia naše životy. A teraz neplýtvajte už časom a navštívte našu stránku www.igenius.sk.